Dámy a páni, po poslednej epizóde The Crew som si nebol istý, že či ju ešte znovu zapnem, ale poznáte ma, som teda Martin. Takisto to bolo s Black Hole, takisto to bolo s inými hrami a takisto je to aj teraz. To ma doviedlo aj k rozmýšľaniu nad svetom a nad mojim životom, či to vlastne stojí za to úplne sa tak rozčuľovať a natáčať to. Áno, je to zábava, mňa to baví, vás to baví, ale stojí mi to za to? Tieto všetky odpovede som si zhrnul do jednej otázky, zamyslenia sa nad všetkým a... Ja ani neviem, čo by som na to mohol povedať. Proste... Sme zase tu, takže dámy a páni, vítam vás Pama Let's Play a vítajte pri 7. časti z hry The Crew spolu s bro... Peruška incoming! Čo to zase máš za auto? Prečo máš na ňom kvety? To je Beruška. Čo to kurva je? Toto je Beruška? Áno, toto je Beruška. Ok, dámy a páni, my chceme challenge a chceme výzvu a preto sme sa dneska rozhodli, že navštívime fakt krížom cez celú Ameriku a prídeme až sem do malého mestečka, ktoré ani nevidno, ešte stále ho nevidno, priblížime. A už teraz ho vidno a volá sa Port Isabel. Takže je to veľká výzva a chcem vedieť, či to v dnešnej epizóde by sme mohli stihnúť. Odpoveď na otázku nás čaká, ale viem, že je to veľmi ďaleko a nemali by sme sa zdržovať, takže ja si myslím, že môžeme vyraziť. Čo myslíš ty, Brod? Áno, samozrejme, už je na čase. Keď si si opremením to skurvené auto. Rozsúžime dneska s tým, čo sme mali od začiatku. Okej, tak dámy a pani, ideme rovno na to, nebudeme to zdržovať. Som sám zvedavý, už som to dlhšie nehral, takže to už nemám v ruke vôbec, takže budem narážať. Demoličná čata, zastupovanie, to je samozrejme, dám si to do môjho privátneho pohľadu a môžeme ísť. Tak, Brod, chcem sa ťa opýtať. Chýbalo ti to? Chýbalo ti The Crew? No, keďže viem, s kým to hrám, ani nie. Just joking. Ty páta, ja som iný frajer, ja som to teraz úplne som to vytočil, toto, nemal to proste chybu. My sme tu vlastne skončili v Sietlu, alebo neviem, nechcem dotrbať názov, ale something like that, proste tak sa to nejako volá. Nie, okej, to bol kúsok, sme to šuchli, ale to nevadí to. Ten lag sa opraví sám, na to je tu The Crew a Ubisoft. Máme tu pekné počasie, ako vidím, dúfam, že ešte príde tma, lebo to je najlepšie v tejto hre, keď je tma. Pretože ja to mám na ultra detaily, osvetlenie mám, všetko zapnuté efekty, ale aj tak cez tmu vidím veľké hovno. Len to zase potom nechcem pridávať jas, lebo cez deň sa mi to zdá potom strašne prepalené a tie textúry už potom nerobia ten pekný dojem. Takže... ja. To som chcel povedať. Brod, nejako sa flákaš? Čo si už si niekde narazil? Dobre, už ma dobiehaš, Keby som narazil aspoň. A čo si urobil? Zase sa mi spadlo auto k sichte. To je v pohode, to je Ubisoft, to nemusíme to komentovať, ja si myslím, že netreba, Som zvedavý, cez aké miesta budeme prechádzať osobne, lebo krížom cez celú Ameriku, toto je fakt doslovne krížom cez celú Ameriku, ale neviem, akými miestami budeme prechádzať zaujímavými, dúfam, že dosť zaujímavými! Pozor, ostrá zatáčka, incoming. Ostrá zatáčka, ahead, ako by to napísal troll v Dark Souls. Ale ja som ju stihol som ju vybrať nejako, hej, kúsok som tam ošramotil pôdu v lese, ale to nevadí. Zviera tam to nebude vadiť. Zasa musel spavnúť auto, to čo je? Musím uznať, že poslednú dobu som teraz hrával rôzne hry, aj kúsok staršieho typu a... Teraz vidím už túto hru a na tie ultra detaily to nevyzerá až tak zle teraz, napríklad práve teraz, v tejto chvíli, v tomto počasí. Za západom alebo východom slnka, nie som si istý čo to je. To vyzerá celkom priateľné. Tie textúry, Por ako východ? Je to možné. Nechcem povedať, že západ, lebo ak zase bude naozaj tmáno, tak na to fakt na to mrdám, pretože... To je pre nás taká klasika. To je u nás taká klasika. Vždycky, keď je pekný deň, tak nenatáčam. Vždycky musí pršať v tejto hre, alebo byť tma. Proste nikdy si neužijeme ten deň, ja sa na to vyserem fakt. Alebo idem po daždi proste. Ale ja som si všimol, že v The Crew dosť často prší. Ty vole! No ja ti mrdám tento challenge, ja tu mám jasnú trasu. Nemám rád tieto svalomové challenge, popravde. Svalovcové? Svalovcové. If you know what I mean. I know. Nemám ich popravde rád veľmi, no. Ani ja. Zavádza mi to v ksichte. Ja som skoro preletel cez ten most do vody. To by sme si nemohli dovoliť.
Aj ty si to zobral však. Čo? Aj ty si to zobral. Žiaľ bohu. Skoro ma to zabilo. Tule, na čo sa ja to snažím vôbec brať? Prečo si teraz vpredu, keď sa mi také pekné drifty daria? Vieš prečo som vpredu, lebo som minus smer. Počkaj. Musím sa naladiť zase na trasu, lebo som to kus prešiel. Prosím, povedz mi, že si to videl. Čo ako? Ten drift. Do tejto zakrúty. Hej, videl som, že si tam niečo stváral, alebo som celkom ďaleko, ale dačo tam bolo vidieť, na zazname si to určite pustím ešte raz. Nezdá sa ti, že nejako zmustili premávku? Trošku. Nie, to je len môj detail, to je asi... Ó, tak toto bolo nádherné, ale tento drift sme urobili tak synchrone. A vyšiel, toto bolo pekné. Už som si normálne pustil, musel som... Nezvládol som to proste, nemohol som tomu ďalej odolávať. Nemohol som tomu ďalej čeliť. Takže asi toľko k tomu. Ale je to pekné vrátiť sa ku koreňom auta. Ja si myslím, že hej, pretože ja ešte mám furt ten koreň auta. Pretože ja som to od minulej epizódy ani nehral popravde. Naozaj, teraz to hrám prvý raz a to bolo už nakedy dávnejší, takže... Fúha. Nakedy minulý rok? To bolo ešte minulý rok v podstate, no, takže... Jo, dobre, ja to zvládne, vytočím to v pohode, sme nejaký týmachni, nie? Teraz sa držíme blízko pri sebe, to je pekné. Á, rovina, môžeme to tu kusek rozprúdiť. Ja. Ale ja sa musím aj vyhýbať autám. To si bol ty, čo kus, však si ho kus asi šuchol. Ja nie. Lebo som to počul, alebo si sa... Zobral som značku. Teraz do mňa narazil. Ale už chcelo by to nejaké vylepšenie tých aut, pretože... Popravde, už by som chcel pokročiť niekde ďalej, pretože Broad tu už má milión aut, ja mám toto jedno momentálne, takže... Hej. A ešte dokonca aj to aj slabšie ako ten môj Chevrolet, čo som mal. A tak hej, chcel som výzvu, takže... Vážne? Ja som ťa teraz odstrčil, hej? Áno. Počúvaj. Mne to ukazovalo, že si ešte meter predo mnou, takže tie hitboxy sú horšie ako v Counter-Strike. No, dobehni ma, poď. Máme tu nejaký challenge. To je ten zakrutový. Či nie? Či to je ďalší svalom? Lebo ja nemám potuchy. Zoberem to, uvidím. Už si zobral nové auto. Zase. Áno. Čo to je za challenge? Slalom. Oh, fuck. Obiť to. Piklopi. Mimochodom, hádaj čo ide byť. Hádaj čo ide byť. Noc. Vidím ten mesiačík. To si robíš prdel fakt ako. Ale hej, v noci to vyzerá krajšie tá hra. To je pravda, pretože to zakrýva nedostatky, ale... Zas na druhú stranu ja vidím veľké hovno väčšinou v noci. Lebo tie svetla, čo mám na aute, neosvetlia ani hovno. A nie tu nejaké nadstavené diaľkových alebo také. Aspoň ja som to nenašiel. Ty si to našiel? Tak kde? Vyberám na to. Nemyslím si, že by to tu bolo. Ja berem len každú druhú značku, ja som fakt frajer. Ale už som to nejako zabehal, už by som to mohol aj dokončiť, asi už rovno budem mať bronz za chvíľu, možno dostajem nejakú súčiastku. Hej, ale taktiež budeš za koľko kilometr odo mňa. Okej, dostal som veľké hovno, lebo mi chýbal jeden checkpoint do bronzu. Okej, tak nič teda. Takže vraj na to sereme, som počul. Áno, dobre si počul. Hej, ale teraz sme na peknej pláni, takže tu je FPS-ka. Bežia krásne na 70 FPS, na ultra detail, tak to mám rád, baby. V tých mestách a zarastenejších oblastiach to už ide kúsok nižšie, ale... Nie je to až také tragické ako pri Division alebo nejak tak. Ale popri Ghost Record Wildlands preboha živého, to bola fakt mizerná optimalizácia, ja už sa k tomu nemôžem ani ďalej vyjadrovať proste. Keby tá hra aspoň vypadala nejako, že napríklad mám ju na ultra detaily, ide mi to na tých 30 FPS, áno, chápem prečo, ale vypadá to pekne, takže sa to dá užiť, ale nie, ono to proste... Nevyzeralo to fakt nič moc extra, išlo to mizerne, takže... Ja už k tomu nemám čo povedať, vyjadril som sa vo videách. Kurva, ďalší svalom, ja to serem už ten teraz. Sprav ho, ty to dáš. Nie, serem ho, pretože on je niekde úplne inde. Po opačných smeroch chodí. Serem na svalom, poď sa, toto je dosť široká diaľnica, tu sa dá pekne predbiehať, takže... Opa! A toto je fakt super diaľnica. Bum bum, bum bum, bum bum, bum bum, ou! Vysekal si sa však. Totálka, kámo, totálka.
Okej, nevadí, toto auto biele si nevšíma, čo je v opačnom smere, to neviem kto tam vyhodil to auto, to bude nejaký čurek. No a mne sa páči ten efekt toho rozbijania. Ó, zase máš na vrátom, no super. Prečo nie? Počkaj, aj ty tu máš hodro. Ja som kvôli tebe spravil totálku. Je si to vtipné? Hej, je, lebo keby si vedel, ako to vyzeralo. Ale ja tu mám hodrod niekde, ale bojím sa, že on bude niekde pod mostom. Není. Nevieš, kde je náhodou? Ja ho už mám, ale neviem, ako sa k nemu dostal. Očkaj, ja to skúsim. No, no, tu niekde bude. Tyvo, ja som slepý, počkaj. What the fuck? On je on tu? Na to parkovisku. Kurňa, ja to celé obchádzam ako idiot. OK, tak ešte raz, počkaj. Cez plotík, tak, to je ono. Tade. Kde sa ide na to parkovisko, kadeľ? A to parkovisko je zavrené, z tejto strany. Ako sa tam mám dostať? Ako som sa k tomu ja dostal, teraz rozmýšľam. Nie, ono to musí stať auto, nejako. Je obstavané. No však veď pozerám na to, ale ono to nejako musí ísť. Martin? No? Máme tak 15 minút, aby sme spravili 100 km. OK, máš pravdu. Hodrot si zoberem inokedy. Privátny pohľad a ideme na cestu, naspäť. Žiadne flákanie. Oh, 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 oh. Žiadne rozbijanie, všetko je v poriadku. OK, môžeme ísť. Sereme na to. Aj takto v živote nepospájam a nepozbieram všetko. Zasarané puzzle. Ale páči sa mi fakt, ako mám interiér pekne vynovený. Ale ja sa už serem na celý ten svalom, fakt ako. Nemáme čas, proste nemáme čas, OK? Sereme na to. Proste si musíme hodiť do vrtuľky, pretože nahrávame už vyše 10 minút, 12 asi. A koľko máme? 85 km. To ani nie je to až tak ďaleko. Není. Bolo to 110 km takých. Koľko bolo na začiatku? 110. Takže to sme už toľko, to mi chceš povedať, že sme už zvládli okolo 30 km. Áno. No, tak to je super, tak toto vychádza, toto. Ha, challenge, dajte nám niečo ťažšie, ou. Zabijem ťa, ty magor. Ty si do mňa narazil, ja som to dal na totálku, super. Fakt. Pomsta. Aj no, to sú tie veci, ktoré sú nevysvetliteľné, napríklad prečo je bro taký magor takedy. Ou. Oh, ja som sa práve v jeho muríku o 1 cm, lebo som ho zobral kúsok pozvoľňa. A nevadí. Ou, oh, toto chce drift. To bola pekná. No, nebol to síce drift, ale vybral som to bez újmy. Oh! For fuck's sake. Tu máme nejaký, nabúral. Tu máme nejaký svalom, hej. Komu tak pískajú gumy? To mne. Čo myslíš? Tebe. Wow. Hej, a za to flekovanie dostávaš body, však. Čo si pamätám, jo? Áno. Ale mne sa páči, keď sadneš do tých aut a máš akože normálne, nie misiu, ale tú výzvu, vieš, máš. No. No to driftovanie, tá škola driftu sa to volala, sa mi zdá, lebo aj už si nepamätám. Vieš, a úplne, to tam úplne je vidno, že to je úplne inakšie naskriptované proste, to ovládanie. Lebo tam sa proste len šmíkaš, tam urobíš, proste ideš rovno. A len kúsok stlačíš Dčko, že pohneš volantom o milimeter a odrazu si úplne v prdeli. Počkáš ma kus? To sa mi na tom nepáči, no. A kde si ty? Mne sa podarilo na jednej zákrute preletieť múrik. OK, počkám ťa hore. Ty vole, moje auto nevládze do toho kopca. No nie, že nevládze, hej, akože keby moje auto v skutočnom reálnom živote išlo 150 takým kopcom, no tak nie, že by som sa hneval, hej. Ó, tu je to pekné, tu môžem zastať. Tu ťa počkám. Tu je to šajné. To je športiak v tej tráve, v takejto noci. To vyzerá fakt pekne. Prečo si ja vždycky do zákrut vyberiem to najmenej ovládateľné auto? Lebo si to ty, tam viac netreba ku tomu dodať.
To jedno osvetlenie, čo tu je. Fakt nádhera. No, ako si na tom? Štverám sa do kopca. OK. Budem to brať akože je to dobre. 500 metrov. Pamela is playing the crew. Hej, teraz mi to nahodilo aj pri tebe, takže... Ale hej, Ubisoft je dobrý, že na to pripomení, aby sme to nezabudli, vieš. Pozeraj sa, kade idem. Počkej, ja ťa nevidím. To je hrozné s tebou. OK, môžeme pokračovať aspoň. Koľko máme? 80 km, presne. Super, a teraz pojeme z kopca asi do dola. Nehovor mi, že sa vybúral na skoro tých 100 metroch, čo si prišiel ku mne. To by fakt nehovorený zo srandy. Stalo sa ti niekedy na aute, že ti nadskočilo koleso? No, to mi pripomína na príhodu, keď sme raz išli s Paťom. Počkaj, ja ti to vysvetlím. Že ti pošmytlo koleso na suchom lístku, ktorý bol asi jediný na ceste. Čo ja viem, ja keď som išiel s Paťom, ešte sme boli takí malí. A zobral svoju motorku, nie, ČZ 125. Asi tak nejak. A išli sme sa previesť, nie? On vedel na motorke ušoferovať, samozrejme, ja som sa vozil s ním. Ako najväčší magor. Mňa to nikdy nejako nelákalo, že by som ja šoferoval, pretože mne sa viac páčilo, keď sa len veziem. Ale tak Paťa to muselo napadnúť, samozrejme, tak a napadlo ho, že by som to skúsil, tak... Ma postavil na rovnú cestu, na motorku, povedal: OK, Martin, pomaly púšťaj spojku, pomaly pridávaj plyn. Keď nás vytrelo do tých kriakov, čo tam boli, Paťo povedal, že taký odpich na svojej motorke ešte v živote nezažil. Ale tak s tou motorkou máme rôzne príhody, no. Mne sa najviac páčilo, keď sme išli po takom lesíku a išli sme tak po takej polnej ceste a všade bariny boli, vieš, veľké bariny. A vchádzali sme do takej veľkej bariny proste. Martin, to by neho... Počkaj, nehovorím, že si nešiel, čo sa práve stalo. Má, videl som, že si mal letecký deň, ale tak hej, to ja nič, to nie je nič. Presne, nové, presne ponad teba šiel. No, aby som to dokončil, tak proste, išli sme po tých balinách, hej, po tých cestách, hej, išli sme celkom slušnou rýchlosťou, hádzalo nás tam všetko možné, ledva sme držali ten balans blatoša, je nás metalo zo strany na stranu. A odrazu, konár zo stromu ponad nás. Obidvaja sme sa zohli na jednu stranu. Vytrelo nás do tej najväčšej baliny, čo bola v celom lese. Všetko začalo syčať, horúci motor začal syčať, všade para. A my sme boli v tej baline, obidvaja, vymrdnutí. Ty vole, to bolo nadhera proste. A ešte väčšia nadhera bola, keď sme sa išli previesť do vedľajšej dediny a tam nám proste motorka zhasla a už nechcela ísť naštartovať. No tak sme museli zavolať odťahovku. Ja som si sadol do auta, Paťo na motorku a tak ho ťahal. Šofér sa ma spýtal, že či môže ísť, pozriem sa dozadu, Paťo kýva rukou, že spomaľ, a ja poviem, že dobre, že vraj môžeme ešte pridať kus. Vieš, lebo my sme mali lano uviazané na predné koleso, vieš, za radlicu, takže mu to motorku vlastne, on išiel na zadnom kolese celú tú dobu, mu to ťahalo, vieš, to predné koleso úplne mimo cesty. Bola to proste prdel, no. To sú zažitky, na ktoré nezabudeš. No a teraz tu mám teba, no. Fakt super, bro, fakt super. Pikačura mliečna. OK, ja som si... Palm Springs, my sme v Palm Springs, to poznám. To je známe mesto. Ideš to odkliknúť, ten zvon? Na čo? OK, tak iba ďalej. A ty si predo mnou vlastne. Áno, pretože... Nešimol som si to ani. Ja som chcel ísť cez skratku, len niekto mi to musel zabočiť. Ty vole. To bolo len tak teraz. Nie, že len tak, ale... Už keď chceš robiť drift a odrazu zastaneš na mieste, kolesa hrabu a stojíš, vieš, proste. No. Kolesa idú, ale ty stojíš, no. To je taký pekný pohľad tedy. Ja, tak to tá červená čaunená palubovka teraz vyzerá nádherne, to musím uznať. Akože mohol si ma kus varovať pred tou zatáčkou a pred tou ďalšou zatáčkou a pred tým plotíkom a teraz som za zvodidlami. Dúfam, že sa stále dostanem. Ha! Ako s medom, paráda. Okej. Zatáčka je hit. Očividne v tejto hre policajtom nevadí, keď ideš proti smere a skoro do nich nabúraš. To nevadí, ale keď odrapíš značku, aj keby si išiel 1 km v hodine a proste narazíš do tej značky, odrazu si najhľadanejší osoba.
Toto tiež nevadí policajtom. Nie. Kusok nitra do toho kopčeka. Tak. Ja to nitro... Chcem využívať, furt si poviem, že furt ak sa mi nabije, ho využijem a furt na neho zabudnem potom, tak to sa stane. Ten pocit, keď neviem, že či tu už je cesta, alebo si ešte len v poli, aj ty to máš také pocity, dokedy? Teraz ho mám. Že proste neviem, či si na ceste. Som na ceste, alebo nie, pretože ja to hrávam z pohľadu znuka, samozrejme, privátne. Primárne. Tak, však ja viem, ale tak ja to mám privátne už asi od prvej alebo druhej epizódy, ak si spomínaš. Takisto ako som na každom Let's Play, keď som hral Tomb Raider, natáčal Let's Play sériu, tak som na začiatku každej epizódy aj furt som hovoril, že vítajte pri novej časti z hry Tomb Raider. No a vieš, tak tí inteligentnejší to pochopia samozrejme, tí menej inteligentnejší si budú myslieť, že buď sa to tak vyslovuje, alebo že to ja neviem vysloviť, takže... Yeah, you're a fucking moron. Ty vole, na tejto planine to teraz beží krásne. Aj tebe to beží tak pekne teraz momentálne? Na 40 FPS. No tak to máš dobre. Poď. Toto je dobrý challenge. Tento sa mi páči. A keď je dosť depresívny, pretože... Niektorí ste majú problém. Popravde nevieš, kde je naozaj ten kraj vozovky. A teraz poďme, sa to strašne zle robí. Ale mám tu navádzaciu čiaru, takže s tým je kus... to pomôže. A keď ja som už mal vylepšené vlastne tie... Neviem, jak sa to volalo presne, ale viem, že som tam mal vylepšenú tú vec. Že mi to vlastne navádzalo či... Á, striebro. No, môže byť, striebro je fajn. Dostal som aj niečo? Navádzacie čiary. Zniženie váhy. Mne to nepomôže. O koľko? Koľko mi to dalo? Plus? Plus 3? No, aspoň na čo? Údajne mi to pomôže. Plus 7. Toto neznášam, prečo pod odkliknutí ťa zastaví? Nemohol to len tak prejsť proste. Brum! OK, to by mohlo byť. Ja rád chodím v protismere. Ja mám aj jedného chlapa z rodiny, s ktorým nikto nechce chodiť na aute, pretože on nechodí normálne a on chodí v protismere. Proste on chodí v protismere a keď vidí, že ide auto proti nota, potom to strhne do normálneho smeru. Fakt, mali by ho zatknúť za toto. No, a ja žerem šalát popri hraní The Crew. Čo? A žerem tu zemiakový šalát. Aha. Oh. Takže si už narazil, hej? Mi chceš povedať tým? Nie, odklikol som si part, že potrebujem. Čo? Z tej úlohy. Tak som dostal nové ECU. Aha. Dobehneš ma, hej? A snáď, hej. Ty, ale tu sa to pekne rozbieha po tejto ceste. Kúsok nitra ešte pustíme. Tak. To je skoro rovinka toto. Parádna cesta. Ďalší challenge, čo to bude ten tros? Takisto udržať sa na ceste, okej, toto máme radi. A teraz mám fakt dobrú rýchlosť, takže by to mohlo aj z toho niečo byť. Len sa udržať na tej ceste. Tak samozrejme oni s tým ratajú, že pri tejto rýchlosti to asi spravia ťažšie. Aj keď neviem, no, Ubisoft je dosť lenivý na to, oni, ako ich poznám, to on randomne rozmiestnili. Ak to vlastne rozmiestňovali, ak to nenaprogramovali, aby sa to rozmiestnilo. Počkaj, zlato. Jedna sek... Tu musím stihnúť. Paráda! Mám zlato. Okej. Okay. Čo mi to dá? To budem aj ja mať potom. Mám základný podvozek. Podvozek na zlatu. A dalo mi zlato. To... Zlato. Oh! Čo mi to dalo? Plus 7. Môže byť. To je pekné. No, nová prevodovka. Tento raz... Plus 11. Dúfam, že ma zase obnoví. No samozrejme. Aj tebe sa to robí, že ťa obnoví. Hej, a práve... Asi chvíľku spomalou mi to zase ide spraviť. Obehnem ťa. Hej. Hej. A chvíľku počkaj. Môžeš ísť pomaličky. Obehol si ma práve. Ešte ťa to vrátilo aj dozadu. Lebo nie že by si, ty si nezastal. Teba to vrátilo dozadu. Ty si bol predo mnou asi ešte nejakých 20 metrov a odraz ťa to... A ďalšia taká bude asi. Teda dúfam. Čo to nie, je to je slalom. Fakt super. Skoro som ťa zobral. Mne sa páči, ako keď prejdeš cez tých chodcov všetkých, keď cez nich prejdeš, oni sa všetci odstupujú, vieš, lebo tu nemôžeš zraziť chodca, samozrejme. Ale to je také komické, vieš, keď sa všetci cez seba, cez textúry, cez všetko uskočia proste. To mi pripomína, keď som prvý hra, keď som si kúpil na Playko 3 Mining Club Los Angeles od Rockstar Games, fakt dobrá hra. To je v podstate niečo podobné tomuto štýlu, tiež je to také nelegálne závody vlastne.
Určite to poznáte, Midnight Club bolo viac dielov, aj na počítač je asi nejaký, ale Los Angeles nebol na počítač. Ja mám kompletnú edíciu na Playko 3, tak toho som sa fakt nahral, pretože tam boli strašne, strašne veľké detaily customizácie auta. Takže to sa mi tam strašne páčilo, takže... Na Playko 2 zase bola hra, ktorá sa volá podobne vlastne Juice It? Juice It. Neviem, či ti niečo vraví. Ono mi to... Neviem, furt keď sa ma niekto spýta, že či mi niečo vraví tento film alebo hra, tak furt poviem, že áno, lebo naozaj mi to niečo hovorí, ale fakt teraz neviem, lebo ja som už toho preskakal. Ja som Playko 2 nikdy nemal, aj keď som hrával u kamošov. Asi dvaja kamoši mali Playko 2, ja si pamätám, keď vyšla GTA San Andreas, tak som to u nich drvil, mastili sme to ľane. A už som len čakal, keď to bude na tom PC, takže... Ale... Ja som Playko 2 osobne nikdy nemal, ja som si kúpil 3, ale už to mať nebudem pokračovať, pretože to bolo vtedy... To bolo vtedy tak, že počítač je v podstate drahší ako Playko, takže Playko sa viac oplatilo a proste chcel som mať tú konzolu, ale ja som to hlavne kupoval kvôli takým hram, ktoré proste neboli na ten počítač, aj teraz vychádzajú nové exkluzívky a dosť ma teraz sere, že nový Horizon Zero Dawn není na PC, aspoň není ohlásený a neviem, či bude, lebo je to exkluzívka na PC, na PS4 vlastne. A to ma dosť sere, pretože Horizon Zero Dawn by som si fakt chcel zahrať. Jediná hra, ktorá ma mrzí, že iba na PlayStation je hra The Last of Us. To som teraz chcel povedať a teraz aj dvojka vyjde. Takže... No vlastne teraz je vyjsť dvojka, už tento mesiac alebo budúci. Tento mesiac dvojka, to má vyjsť. Dvojka je vždy horšia ako jednotka. No však áno, ale jednotka bola famózna a ja som mal tú česť. Ja som si ju totiž to zahral a to kvôli tomu, že ona bola aj... Ja som niekde v prdeli. Ona bola aj na Playko 3 a ja som ju vlastne hral na Playku 3, takže... Ja som tú hru hral a fakt škoda, že tiež na PCčko, viem si to predstaviť na PC a bolo by to zaujímavejšie hranie ako na konzoli. Precíznejšia strelba, aj ovládanie kamery. Fakt, to je škoda, hej, to ma mrzí. A ešte teraz, mne ešte aj mrzí to vlastne, že na konzoli vychádzajú hry skorej. Takže, hej, ale ja som bol takedy strašne zažraný fanúšik do NHL od EA Sports, vieš, no a to je len na konzoli v podstate. Poslaná NHL-ka je 9-ka. Na PC, čo je, takže... To ma celkom tak nasralo, no. Mohli to urobiť na počítač, možno by to nebolo až také precízne, predsa NHL-ka, tieto športové sa lepšie hrajú na konzoliach, to áno, ale... Ja som NHL-ku hrával osobne 2000-ku, alebo 99-ku, ja som... na PlayStation 1-tke, ale... Ja som hral, prvú, čo som hral, bola 2002-ka. To som hral, prvú som hral 2002-ku, potom som hral 2006 alebo 5, neviem si. Potom som hral aj 2007, 2008, aj 2009 a potom som nehral dlho nič a potom som si na trojku kúpil NHL 12. Tak táto cesta je shiny, to ťa počkám. Dobre. Jej. Potom som si kúpil NHL 12. Ty vole, čo? To čo bolo? Ja nemám najmenšie potuchy. Ale bola tam nejaký vrak auta, ktorý sa nevie pohnúť, ale mňa to vyhodilo a mám na kapote nádor. Nevadí. Kúpil som si NHL 12 a potom som si rozmýšľal, čo som či 13, ale ja mám taký názor na tieto športové hry, že už keď ich kupujete ako FIFA alebo Pro Evolution Soccer, no teda... Hra za 5 rokov stačí. To som chcel povedať, že presne, nie každý rok novú, to sa fakt neoplatí. Keď chcete, súpisky sa dajú stiahnuť, súčasné súpisky stiahnete a možno aj do NHL 9 ešte. Takže, ale ja mám to pravidlo, lebo ako som už povedal, ja som mal NHL 9, potom som si kúpil 12 a potom som si kúpil 15 na Playko 3. No a to stačí. A to som hrával a teraz napríklad už na Playko 3 sa neoplatí kúpiť nová ako 16, 17, pretože už teraz vyrábajú Next Gen a... Ty hovado! A dobre si to dal. Aspoň máš body, čo chceš. Ja som pán šofér. Hej, $7. No, vidíš, aspoň na čo. Akože, dobre, tak mi ich daj v realite naspäť, vieš. Ja sa poteším aj zo $7, alebo respektíve 6 eur, alebo 5 dáčo, neviem presne, aký je kurs. Nechce sa mi to teda prepočítavať určite, lepšie povedané. Takže tie športové hry, aby som sa vrátil k tomu, stačí raz za 3-4 roky, to úplne stačí. Až potom uvidíte ten rozdiel, lebo napríklad rozdiel medzi 14 a 15 je fakt minimálny, takisto ako medzi 13 a 12, ale už keď si kúpite po 12 15, takže hej, tam už je nejaký ten rozdiel, alebo po 9 12. Alebo keď si zahráte NHL 2000 a potom si zahráte 2016. Hej, tak to už, hej.
A čo sa týka FIFA, ja som na Playko, nikdy som si nekupoval FIFA. Mal som ju požičanú od kamaráta, ale nikdy som si ju nekupoval, pretože FIFA je aj na počítač, aj mám 15-ku, mám teraz na počítač, ale ja to ani veľmi nehrávam. To proste, keď je sezóna nejaká, že beží v telke futbal, hej, tak potom ťa to tak chytí, vieš, alebo keď sú majstrovstvá sveta, tak ťa to chytí, tak si to zahráš, potom majstrovstvá sveta prejdú a už to nebudeš zase hrať do ďalších majstrovstv. To sú také hry len, ako to povedať, proste, vieš, toto bude zase svalom asi podľa značky. Spomal, prosím ťa. To sú také hry len, čo chcem povedať. Pomôž mi s tým slovom, kurňa, neviem nájsť to správne slovo. To sú hry... Sezónne? Sezónne, to je to slovo, ktoré som chcel povedať. Presne to potrebovala moja vládna strana, ďakujem. Neber hlavne ten svalom. Á, už sa rozvidnieva. Som demokrat. Dobre, už môžeš ísť. Vidím. Žum, to je taký dobrý zvuk. A čo si to zobral? To je Ferrari? Moje Ferrari. Ty máš Ferrari? Áno, ja mám Ferrari. Mal si ho aj v minulej časti, lebo ja si fakt nepamätám ani čo si tam mal. No samozrejme, že som ho mal. Hej? No. Ukáž ho. Ja si ho až teraz... No však bože, aj mi nemusíš hovoriť. Nezmizlo ti GPS-ko náhodou? Kúsok, načítava sa. Aj mne zmizlo, takže ja teraz neviem. Zaškrtni to ešte raz pre istotu. Lebo... Načítava sa, nechaj tak. A mne sa nič nenačítava. Ja ho proste nemám. Ono ho fakt zrušilo. No, tak to ti hovorím. Takže dúfam, že sa nebude musieť vraciať. No, okej, okay, sme späť. 29 km, tak to sme prešli celkom pekne, asi myslím. Ale tak toto už, dámy a páni, musím uznať, že toto je pekná scenéria, fakt. Škoda, že vy na videu to neuvidíte až také dobrej scenérii, pretože keby som to mal uploadovať v tej kvalite, v ktorej to mám ja, tak by to video asi malo 30 GB. A malo by 30 GB a aj tak by to nevyzeralo tak, lebo YouTube to aj tak ešte kusok oreže vlastne. Lebo YouTube nemá taký bitrate ako vy, keď hráte, samozrejme. Takže ja. To som chcel povedať. A čo sa týka ešte, vieš, na ktorú hru sa osobne teším, Broad, ale že fakt teším? Neviem. Ty s ňou asi nemáš veľa skúseností, keďže prvá časť bola len na konzoli. Ale druhá časť by sa vraj mala objaviť aj na PC. Meno? Sice prvo bude na konzoliach a bude to podobné ako s GTA 5, že možno vyjde až o mesiac, alebo možno aj o dva neskôr. Ale ja si určite And that fucking počkám. Name? A ja si myslím hru od Rockstar Games a... Je to pokračovanie úžasnej hry Red Dead Redemption. Úžasná hra, ktorú mám na Playko 3. A zahrajeme si GTAčko s koňmi. No, proste hej, ale proste je to krásny open world. Fakt prostredie je nádherné. Misie sú celkom dobré, príbeh je takisto dobrý, aj keď na konci bohužiaľ, no, nie že by som chcel spoilerovať, ale väčšina z vás to už asi poznáte. Hlavná postava umrie, takže a potom hráte vlastne za jeho. Oh, what the fuck? Čo som teraz, na čom som to nadskočil? To sa mňa nestalo. Ja som nadskočil nad ničom? Alebo som prešiel po aute, alebo čo sa stalo teraz? Ja fakt neviem, čo sa stalo teraz, nevadí. Ty vždycky do mňa tak debilne nabúraš. Hej, vidím. Ups. Ty... Super, no. Ty, ale my teraz nemáme mapu. Očkaj, ja ti môžem pomôcť. Lebo ja som automaticky hľadaný. Kde si? Čo robíš? Snažím sa im utiecť. Počul som o zmenu, jak svíňa teraz. Hilfe! Hilfe! Počujem ťa dvojito, Broad. Ser na to, ser na to. Hilfe! Ako ser na to? Prečo ťa počujem dvojito? Neviem, kaši na to. Ok, už by to malo byť ok. Jo, to bolo hrozné pred chvíľou. O, aspoň že tak. Uj. Nevidím. Oh. Čo? Čo sa mi teraz stalo? Čo? Okej, to sme dostali body. Ocentácov zdarma. Dobre. Počkaj, my sa máme vrátiť naspäť. Uh-huh. Pízli. Ty, ja sa tu točím ako baletka. My máme ísť na tento výjazd, hej? Okay. Áno. Tak ja sa na Red Dead 2 určite teším, pretože ten open world sa mi fakt páčil, mohli ste tam loviť zvieratá,
čo bola dosť veľká zábava, mne sa to vždycky páči. Bro, musíš ma kúsok počkať, mám menšie technické problémy. A, okej, okay, už som tu. Musel som sa prešplhať cez ďalšie, lebo som padol z mostu. Ja ťa nevidím, Brouc. Ani ja teba. Fuck, debug! Ono sa to tu občas stáva, pred každou epizódou sa my snažíme to nejako debugnúť, lenže to nikdy nejde. Takže teraz ho chvíľku nebudeme vidieť, proste, dokým sa to nejako za zrakom nespraví. Neviem, prečo sa to robí. Ubisoft to nebude riešiť v živote, aj keď do tejto hry vychádzajú nové updaty, ako teraz ten najnovší po... Iba, že tento bug trvá už 3 roky. A akože, hej, to je pravda, pretože odkedy vyšla táto hra, tento bug trvá. Ty, ale tak toto si musím... No, nádhera, toto sa im páči. Toto je fakt pekné. To sa im páči. Akože tá hra vyzerá potom takto pekne, keď je taká... Také tmavšie, kúsok hmly, hej. A takto idete po ceste, sústredíte sa na to, tak to vyzerá fakt skvelo. Akože najviac, čo sa mi páčila grafika, tak sa mi... A, už ťa vidím, parada. Peruška! Máme dobrý challenge. Mňa prekvapila najviac grafika, kedy prvý raz asi. Neviem, asi keď som mal Witcher 3, pretože... Páčilo sa mi to strašne, to bola nádhera proste. Pastva pre oči úplne, Witcher 3. Aj teraz ten Horizon Zero Dawn, tak aj ten má nádhernú grafiku, to musím uznať. O, aspoň to stream by som mohol stihnúť. Za cenu nabúrania, ale nevadí. OK, za chvíľu ma ide aj tak mrdnúť. Zniženie váhy, plus, dá mi to niečo? No už to ukážem. Plus 6, paráda. Parujem ťa, Beruška, nechce ísť viacej ako 100. 150, 170, 180. Á, to je v pohode. Ale nemohol by si to premeniť asi. Pretože... To je Beruška. Ešte, a 7 km, tak to si nahaj, v pohode. Ty vole, ale toto sme stihli... To sme stihli fakt luxusne. A toto prostredie je tu na juhu, pod Miami. Ku Mexiku, to sa mi páči, vyzerá to tu nadherne podľa mňa. Ty vole. Ku Mexiku? Poj sa na to, to je pekné. I built a great, great wall. Beruška! To je sranné, keď vidíš ten trojtonový kolos, ako ťa obieha. A ešte ako niekto kričí, že Beruška. Akože keby som mi to stalo v reáli, no tak sa poviem... No! Ty vole, ja som sa vyhol policajtom práve. Ale ako? Akým spôsobom? Ty vole, toto si musím dať zvonku, pretože toto je nádherný pohľad. No, až taký nádherný není, ale toto je fakt pekné. Pozri sa, proste daj si zvonku pohľad, pozeraj sa na to slnko. Ja to mám tak stále. Toto je fakt pekné, sa im páči. Otvorené, FPS-ka, nádherné. Vyzerá to fakt pekne teraz, teraz to vyzerá pekne. Žiadne rozmazané textúry v diaľke, pretože v diaľke nič nevidno. To sa im páči, to je pekné. Nejako sklamal American Truck Simulator v tomto ohľade. A tak hej, není to zase nejaká extra tačková hra, takže nemal som ani čo očakávať, ale... Euro Truck Simulator stojí okolo 200 euro. No, on ináč dosť v tých kompletných edíciách, aj s tými všetkými DLCčkami, tam je toho fakt dosť, aj tie skiny všetky. Peruška! To je prdeli. Takže asi toľko k tomu. Na Red Dead fakt sa teším, ak bude na to PC, no. A ešte sa teším, ešte na akú hru? South Park? Nie. The Fracture Bad Wall. Nie, Stick of Truth mám, prešiel som. A rád by som aj Fracture Bad Wall natáčal. Stick of Truth som nenatáčal, on vyšiel v 2014. Ten som nenatáčal, ale... OK, douchebag. Ale natočil by som fakt Fracture Bad Wall. On vychádza tiež už teraz niekedy, asi tento mesiac, že vy aj? Ja som teraz fakt neistý, mne sa tie datumy teraz úplne pletú. Ja som ani nevedel dneska ráno, keď som stojal, aký je datum. A sme tu! No ale, toto mesto vyzerá fakt pekne. Ako, vedel by som si predstaviť tu žiť. Ten maják tam. Ja tu už normálne môžem povedať, čo tu vidím. What do you see? Tak, tu nám presne som robil tú misiu s telocvičňou. Akou telocvičňou? Tamto som zničil Valas. Čo to kecáš? Tak sa pozri, nepripomína ti táto ulička, keď sa tak pozrieš trošku GTAčko? Ktorá tu je telocvičňa. Ktorá ulička? Táto tu, kde stojí. Ktorá? Tu, kde stojím.
Tunak vidím tú telocvičňu. Na ľavo po mojej ruke, čiže na pravo po mojej strane. Dívaš sa na ňu. Mám taký dojem, že niekto si ustrhol mikrofón, pretože ho nepočujem. Aha, super. Ale hej, celkom máš pravdu aj, čo pozerám. Okej, okay, ale tam, stihli tam sme to... Tamto pravo som zničil balás. No? Ako sa to volá? Port Isabel, hej? Áno. Pristavné mestečko. Hm? Vyzerá to fakt great, great. Great, great. Nie, našiel som. Á, tak toto je na dole. Dáme pani, 40 minút akurát to vyšlo. A tuto môžeme akurát ukončiť, takže... Ja si tu vezmem ten hodrot, ktorý neviem, kde je. Ale... I tak mám srvia gulky. Keď tie hodroty sú fakt na takom mieste hroznom. Počkaj, on je tu na tom parkovisku tiež však. No samozrejme, že je tu vzadu. A tam sa dostanem pomocou toho, že... Asi taliato. Tu. Nevidíš náhodou ten hodrot tu niekde? Počkaj, on je za mnou. Mám podozrenie. Za mnou. Tu bude asi taliato, nie? Tu, ty vole. Snažím sa to dať ako... Aha, tu sa nedá ísť, tak nič. What the fuck? Akože sa tam nedá ísť, nič tam nie je. Tu sa to dá. Mám to. Okej, okay, len tu nechoď, lebo sa zasekneme navzájom. Počkaj, môžeš ísť. Tak, to je ono. To je ono, to je nádhera. Dámy a páni, tak... Mám ho. Vyšlo nám to nádherne, asi myslím. Poď sem, to je nádhera. Tak. Wait. Nádhero chce s nádherným autom skončiť, takže musíš ju počkať. Tak dámy a páni, ešte raz ďakujem vám za to, že ste zhľadli túto epizódu. Je to návrat ku The Crew, ako sa patrí. A chcem sa vám vážne poďakovať, ak sa vám video páčilo, určite hoďte like. V popisu pod videom máte odkazy. No ešte, aby som nezabudol, môžete aj do komentára samozrejme napísať, čo chcete. Peruška! Samozrejme, v popisu pod videom máte odkaz na Brouda, na jeho kanál, čeknite ho. Má tam fakt dobré videá. A samozrejme aj na kanál Artimaxi Games, ktorý mi striha intra, alebo robí všelijaké veci. Máme za sebou spoluprácu nejakú tu. A samozrejme ešte aj dôležitý odkaz na Facebook, kde sa dozviete niečo o nových videách, kde uploadujem smiešné obrázky, alebo sa tam posielam tam pozvanky na Twitch a takéto veci. Takže určite by som odporúčal. A to bude asi tak všetko, takže ja vám ešte raz ďakujem a s Beruškou sa lúčime. Dovidenia. Avidopi.